Čaute kamoši, vítam vás pri ďalšom videu, v ktorom si ideme ukázať pár zaujímavých cvikov, pri ktorých viete využiť expandér alebo odporovú gumu. Toto video je pokračovaním videa, ktoré sme urobili v minulosti presne na cviky s expandérom, ale zamerané na hornú časť tela. Čisto príťahové cviky alebo tlakové cviky, všetko sme si to tam vysvetlili, takže ak ste to ešte nevideli, tak si to pozrite. Prvý cvik, ktorým začnem, je dreb na jednej nohe, ktorý je veľmi komplexný a kompletne nám precvičuje celú dolnú končatinu, či je to zadok, predné stehna, zadné stehna, vnútorné alebo vonkajšie stehna alebo lýtka. Poznáme základné tri prevedenia drepov na jednej nohe, dnes si ale spomenieme dva. No a prvým drepom, ktorým začíname, je pistol squat. Prvý spôsob, ktorý si spomenieme, platí pre vás, ktorý ešte neviete urobiť pistol squat po plnom rozsahu, kedy nám tento expandér vie dosť pomôcť. Expandér si jednoducho zachytíme od akú konštrukciu. Ak nemáte po ruke tyčku alebo rebrinu, tak môžete pokojne využiť kľučku. Zachytíte si ho tam, chytíte do rúk expandér, jemne ho natiahnete a teraz pôjdete plný rozsah dole. Čiže zadkom pôjdete až k pete a budete sa dvíhať. Výborná pomocka v rámci expandéra je tá, že jednoducho keď ideme dole, tak tam sme najslabší. Čiže ten expandér nám v podstate vytvára čo najväčší odpor tej spodnej fáze, čiže nám najviac pomáha. A keď sa dvíhame hore, tak ten odpor sa skracuje, menej nám pomáha, ale tam sme zase silnejší, takže tam to vieme dotlačiť. Čiže vieme urobiť plný rozsah s takouto pomocou, aj keď ten pistol squat neovládame. Tieto cviky, ktoré si tu priatelia ideme vysvetliť, všetky máme spomenuté aj v našich kurzoch, kde sú systematicky zaradené do rôznych tréningov, ktoré si môžete sprístupniť už teraz. Takže ak ste o tom nevedeli, tak link nájdete dole v popise a už teraz rovno môžete začať makať. Som zastancom tej myšlienky, že pokiaľ sa učíme nejaký cvik a nevieme ho robiť jednoducho ešte po plnom rozsahu, nie sme dostatočne silní, tak musíme si zvoliť nejakú pomôcku na to, aby sme cvičili aj v tom rozsahu, ktorý ešte neovládame svojpomocne. A tunak tú funkciu tej pomocky plní presne expandér. Samozrejme, toto všetko vy môžete robiť aj tým, že sa budete držať nejakej konštrukcie a drepujete s pomocou rúk. Lenže toto je úplne najjednoduchšia varianta, ktorú by som volil vtedy, pokiaľ jednoducho nemáte silu vytlačiť sa s tým expandérom. Lebo ten expandér, keď chytíte do ruky, tak vy musíte viacej stabilizovať, viacej si musíte byť vedomí toho pohybu, viac to mať pod kontrolou a to vám presne dáva tie silové benefity, ktoré potrebujete na to, aby ste sa posunuli vo výkonnosti vyššie. Lebo keď budete ťahať a ako drkať s tým expandérom, tak jednoducho vám nepomôže, lebo vás rozhodí. Takže vy potrebujete byť pekne stabilní a to je niečo užitočné. Spomeňme si ešte náročnejšiu verziu, ktorej si pristúpite, expandér, nájdete stabilitu, dáte si ho na rameno a budete drepovať takým spôsobom, že vás teraz ten expandér bude ťahať k zemi, čiže bude vám vytvárať odpor, bude to náročnejšie. Toto by som ale volil iba vtedy, ak nemáte po ruke žiadnu váhu, lebo radšej by som využíval váhu kvôli tomu, lebo keď idete s expandérom dole, tak jednoducho tam vám nevytvára žiadny odpor. Ale keď máte váhu, tak tá váha vám vytvára odpor po celom rozsahu. Čiže je to lepšie. Ale pokiaľ nemáte váhu, tak aj toto je varianta, ako si môžete sťažiť ten drep. Spomeňme si ešte shrimp squat, pri ktorom idete síce len 90 stupňov v rámci bedier, čiže je to o niečo ľahšie v rámci rozsahu ako pistol squat, ale tunak platia tie isté pravidlá. Čiže znova, pri tej ľahšej verzii by ste sa zachytili tým expandérom dakde o dakú konštrukciu, chytíte si ho rukou a drepujete s dopomocou takisto ako pri pistol squate. Pri tej náročnejšej znova si ho pristúpite, dáte si ho na rameno a drepujete po plnom rozsahu. Opäť spomeniem pri tej náročnejšej verzii, že pokiaľ máte dáku váhu po ruke, radšej si ju chyťte do rúk, držte ju pred sebou, ako by ste zvolili expandér. Spomeňme si ešte dva komplexné cviky, pri ktorých viete expandér využiť, hlavne pri tom sťažení. Jedná sa o bulharský drep a o klasický drep. Tieto dva cviky väčšinou vieme urobiť bez nejakej ľahšej varianty. Ak sa jedná o nejakú úpravu, tak je to skôr technická úprava ako tá silová úprava ísť do ľahšieho prevedenia. Takže pri tej ťažšej je to ten istý princíp. Znova si pristúpime expandér, dáme si napríklad pri klasických drepoch ten expandér na chrbát. No a tu by som odporúčal zvoliť ten väčší odpor, aby to bolo citeľnejšie a robíte klasické drepy, pokiaľ nemáte nejakú externú váhu, nejakú činku alebo kettlebell, s ktorou by ste to
vedeli robiť. Ale pri bulharských depoch by som zvolil trošku iný princíp, čiže nedáť si ten expander na chrbát, ale dať si ho, omotať si ho takto okolo rúk, zdvihnúť si ho hore a teraz pred ramenami držíte expander a drepujete na jednej nohe. Čím vyššie máte ten expander, tak tým viac vás bude ťahať a tým väčší odpor budete prekonávať. A ja keď som si ho dával na chrbát, tak som nepociťoval až taký odpor, ako keď ho mám v rukách a mám ho napríklad dvakrát omotaný. Tým pádom musí trošku makať aj tá horná časť tela, ale nohy stále idú bomby. Spomenuli sme si komplexné cviky, poďme teraz na tie izolovanejšie a tento konkrétny bude zameraný na predné stehná. Tým cvikom nie je nič iné ako záklony na kolenách, ktoré už sami o sebe sú veľmi náročné, pokiaľ ich idete po plnom rozsahu, čiže chrbtom k zemi a naspäť. Ale teraz vám dám hlavne takého chrobáka do hlavy, dať si to s expandérom, takže vám bude pomáhať. Lebo väčšina ľudí nedá úplne chrbát na zem, čiže expandér nám vie pomôcť ísť znova do toho rozsahu, ktorý ešte nezvládame svoj pomocne. A to tak, že si ho znova zachytíme od akú konštrukciu, chytíme ho a budeme sa teraz zakláňať s tým, že sa držíme rukami toho expandéra. Takto pekne pôjdeme nízko, čo najnižšie, ešte nižšie, ako sme schopní a vraceme sa naspäť. Ako som spomínal, samotné opakovanie bez expandéra s vlastnou váhou je dostatočne náročné na to, aby ste si ho dáko sťažovali, ale keby ste náhodou chceli, môžete využiť dáky povedzme kotúč alebo takú váhu, s ktorým sa budete zakláňať, alebo ten istý princíp expandéra, čiže teraz vás nebude dvíhať nahor, ale bude vás ťahovať naspäť k zemi a toto bude to náročnejšie, ale je to dosť ťažké, vyskúšajte si to, ja sám s tým mám problém, ale možno pre niektorých z vás to bude mať nejaký význam. OK, poďme teraz na opačnú stranu stehien, na naše hamstringy, ktoré výborne precvičíme s expandérom tak, že znova využijeme ten istý princíp zachytenia, akorát teraz sa nebudeme zakláňať, ale predkláňať s tým, že expander budeme mať natiahnutý na našom trupe. Čiže sú to klasické flexie kolien, pri ktorých výborne zapájate ten hamstring, nemusíte robiť ani kvantum opakovanie a budete cítiť takú pálivú a škrčovitú bolesť v tom hamstringu, výborná kontrakcia spoločne aj s lítkom, lebo to tam tiež robí ten pohyb. Ešte si ukážeme jeden unilaterálny cvik na hamstring, keďže väčšinou v kalistenike ten hamstring nie je až tak zaťažovaný, čo tým pádom nám tam vzniká taká disbalancia, alebo keď drepujeme na jednej nohe, alebo robíme klasické drepy, tak väčšinou tamto napätie ide hlavne do predných stehien, do zadku, ale musíme precvičiť aj ten hamstring na to, aby sme si udržali jednoducho dáku tú rovnováhu. Tým cvikom je rumunský mŕtvy ťah na jednej nohe a toto je výborný unilaterálny cvik, ktorý nám zasahuje hamstring a ukážem vám ho v dvoch prevedeniach. Tento cvik väčšinou robím s externou váhou, takže ak ho chceme nahradiť nejakým expandérom, tak znova chytíme expandér, pristúpime si ho a budeme sa predkláňať s vystretým chrbtom, jednu nohu budeme ťahať za seba a takto budeme držať stabilitu a urobíme niekoľko opakovaní. Sám o sebe tento cvik je náročný na stabilitu, takže ak by ste nevedeli nájsť tú stabilitu a tá stabilita bude iba ťažšia, pokiaľ vás bude ten expandér ťahať a tá klemba sa tam tým pádom bude kývať, tak môžete zvoliť tú ľahšiu variantu, v ktorej máte lepšiu stabilitu a tá stabilita je preto, lebo máte vzadu nohu, máte ju položenú, tým pádom sa predkláňate čisto s tým, že jedna noha je vpredu a tá noha, ktorá maká, tak tá noha je presne vpredu. Tá stabilita je lepšia kvôli tomu, lebo teraz nedvíhate za seba nohu, ale máte ju položenú na zemi, čiže asistujete si, nemáte na nej ale váhu. Tá váha je stále na tej prednej nohe, ktorá môže byť ohnutá alebo vystretá, záleží od toho, ako máte flexibilitu. Každopádne predkláňajte sa cez vystretý chrbát, aby ste poriadne natiahli ten hamstring a potom zase ťahajte ten pohyb nad vás, čiže zvystierajte sa, pričom zapojíte krásne hamstring a aj zadok. Spomeneme si ešte dva cviky na aduktory a abduktory bedra, čo sú svaly, ktoré nám priťahujú nohy dokopy a odťahujú tie nohy zase od seba. Sú to dôležité stabilizátory, ktoré nám vytvárajú silný, stabilný základ v rámci sily, ale takisto aj v rámci celkového zdravia našich bedier. Prvý cvik dúfam, že poznáte. Volá sa to crab walk a tento crab walk precvičuje náš bočný zadok, gluteus medius, ktorý je abduktorom bedra. No a tento cvik spočíva v tom, že si teraz ľahký expander natiahnete na predkolenia alebo podkolená, alebo možno pri tej ťažšej verzii úplne na členky, kde v podstate vás teraz bude ten expander ťahať
ťahať k sebe. Tie nohy vám bude priťahovať k sebe a vy sa budete snažiť vytvárať odpor a utiahnuť tie kolena od seba a vyrotovať ich mierne von. Udržíte si taký mierny drep, taký podrep, v ktorom kráčate do strany, povedzme, že taký 10, 15, 20 krát na jednu stranu a potom zase naspäť. Alebo robíte to na mieste, to už záleží od toho, aké máte podmienky. Posledným cvikom precvičíme náš priťahovač alebo aduktor bedra a ten cvik spočíva v tom, že teraz stojíte na jednej nohe, zachytíte si expandér na konštrukciu a zachytíte si ho o tú nohu, ktorú budete precvičovať. Tú nohu budete priťahovať k tej nohe, na ktorej stojíte a budete sa snažiť držať stabilitu bez toho, že by ste sa rotovali v panve alebo v ramenách. Jednoducho snažíte sa smerovať pred seba a iba tá noha čisto ide do strany a potom pod vás. Čím krásne precvičíte ten priťahovač, urobíte niekoľko opakovaní na jednu stranu a potom to vystriedáte za druhú. Dobre priatelia, ja si myslím, že tých cvikov na dolnú časť tela, ale aj na hornú časť tela s expandérom je množstvo. My sme si tu vysvetlili len pár tých základných, ale sú aj iné. Napríklad extenzie bedra s expandérom, alebo hip thrusty, alebo clamshell. To sú také vlastne cviky, ktoré sa zameriavajú trebárs na zadok, na hamstring, alebo také cviky, ktoré vám viac riešia postúru. Takže tých cvikov je množstvo, len to som chcel povedať. A ja dúfam, že tieto cviky, ktoré ste videli, tak vyskúšate na svojom tréningu, keď budete mať najbližší tréning nôh a budete mať chuť a hlavne po ruke dáky ten expandér, tak si to vyskúšate. Ja tieto cviky osobne zaraďujem pravidelne do tréningu, takže preto vám ich tu aj odporúčam. Takže na dne všetko, ak máte nejaké otázky, tak na to máme komentáre. Ak sa vám video páčilo, kliknite mi like, prezdieľajte ho po okolí a teším sa na vás pri ďalšom videu. Zatiaľ sa majte, makajte, držte sa.